Dance time, niggas! So call me, baby! What's up, dancing niggas? Ja, som fumejde a tento debil za mnou je... Takže zdravím svojich ľudze a je tu zase XM. Chill out. Dobre. Takže, ďalší random vlog, teda vlastne prvý random vlog od nás. Nie, vlastne, počkaj, druhý. To nebol random vlog, to bolo o tom, že spíš u mňa. To bol prvý nočný vlog. No, takže, tento random vlog bude o tom, že mám veľký nos. If you know what I mean. Nos. Ale nie. Dobre, takže v tomto random vlogu vám chcem povedať... Povedzte nám, ako sa to robí s tým Slendermanom! Exactly. We just want to know how we can put window in window. Chceme vedieť, ako máme dať okno do okna. Exactly. máme tu rôzne random veci. Tuš, ktorý som na ňu práve rozľadal. Sluchatka, ktoré som napchal do ryti. Medaile, ktoré sme žrali. Áno, tieto všetky vyhral Uvedo. Like a boss. Vlastne my vyhrali spolu, ako to môžete prečítať. Pornoherecká súťaž, gay, tradícii. No, ja mňa nejaký taký debil. Takže... Preto ho vidíš. No. Po ceste sme stretli Šošovu. Vy neviete, kto to je, ale... Ale je to celkom kočka. Zábavná dievča hlavne. Celkom kočka. Je celkom kočka. Je to moja spolužiačka. Ona nevyzerá zle, len... Vyzerá veľmi dobre. Len zadaná. Je ňu na ňu príliš mladý, ja som na ňu príliš sexy. No, prečo som povedal Angel, keď ty si povedal? Lebo sa na serveru volám Angel. Tu dáva zmysel. On sa určite volá Angel. To je Minecraft. Takže, prosím, povedz si nám o tom Slendermanovi. Vážne sme z toho úplne v prdeli, pretože neviem, ako sa to robí. Áno, vidíme, dokážeš krásne nalipsovať lipsy. Ty kačka, čo robí mačku? Chýba mi tam prst. Nie. Yeah, buddy! Nie. I said yeah, buddy! No. Nein! Da scheiße, man! Shut the hell up! Yeah, buddy! Za chvíľu sme späť. Ak sme trocha moc kričali, tak za to sa ospravedlňujem. Hovorím, za chvíľu sme späť. Nie. Prepáčte, susedia. Ak sme troška moc kričali, tak to za to sa ospravedlňujem mojim susedom a mojim... No, škrečkovia mojho brata už je len jeden. A ten prvý ho zožral. A nebolo to príliš pekný pohľad. Dobre. Za chvíľu sme späť, pretože potrebujem niečo inovi odkázať. So old bear baby! Stačí! Takže sme späť. Možno. Až to na malú chvíľinku. Pamätáš, že minulý deň, keď som strkal prstový fumejdový. Prsty fumejdový do nosa? I've got extra large version! Where is your nose? Blah. Takže, čo by som vám chcel povedať? Blow up! Pfft. Are you serious? Yes. So blow up! Extra veľký dildo. Počkaj. Nie. Nesvieti. Že to bude svietiť? Nie. Stále nič. Bože, ja som fascinovaný. Čo robíš? Ja si môžem pchať len oné. Tieto... jak je to? Venušine guličky do zadku. Ukáž? Čo sme chceli vedieť, takže... Fumejdo, Angel, Xane a Svi
Určite není, sú naše originálne mená. Máme rôzne skryté identity. So! Zdraví svoje ľudze, pozdrav vtáči. Takže, zdraví svoje ľudze, XN sa s vami lúči a lúči sa s vami zároveň aj. Fumé do niggas, bye bye. Do ďalšieho random vlogu. Okay.